To je pekné story. Tam trošku by som musel použiť aj pantomimu, nebude vadiť? Nie, pantomima od teba je niečo, čo sme naozaj nečakali. My sme v Nových Zámkoch, my sme taká bilingvistická zóna. Áno, hej, Maďarsko-Slovenská. Maďarsko-Slovenská a dokonca občas sme aj trilingvistická, pretože máme tam aj romských kamarátov. A jedna taká situácia bola, sme sedeli, taká partia, a oni, títo romskí maši kamaráti, majú vždy takú nejakú prezývku. A mali sme dvoch, jedného sme tam stretli, oni sa volali, že Cica a Mica. Hej. A my práve prišiel Mica do reštaurácie. To boli on, hej, obaja chlapi. Obidvaja boli oni. Boli chlapi. Oni boli jednoznačne maskulíny, ešte dneska tlačí 150 kg na lavičke, ten Cica. Hej, takže, Cica. Takže, Cica ako no, doma. No a hovorím mu, Cica, pozri, tam vidíš, to není Zámčan, tam sedí, to je asi z Čiech, choď k nemu a spýtaj sa ho, že aké mesto je medzi Chomutovom a Litvinovom. On ti povie, že Most. A ty mu na to povieš, zec môj chvost. A on na to, ezio, to akože po maďarsky, toto je dobré, toto je dobré. Vyšlapol si k nemu, prišiel k stolu, Nazdar. Vieš, aký mesto je Most? Ten taký prekvapený cudzinec z Nových Zámkov. Český. Zedol si mi ho celýho.